z jakých věcí? Takže myslím si, že v prvom rade ide o to, že človek spoznáva sám seba cez ten biznis. Myslím si, že tá cesta je dôležitejšia ako ten samotný produkt, lebo človek zistí o sebe veľa vecí a zistí svoj potenciál. Myslím si, že to je asi také najpodstatnejšie. Vy ste ďalej co teďka doteď? Ja som pracoval na stavbe a vlastne to bola práca manuálne náročná. Hej, akože to, o to by mi nešlo, ale išlo by mi skôr o to, že človek sa možno že úplne nenašiel v tom, čo by možno chcel robiť v živote alebo chcel dosiahnuť. Měl jste prostě nějaký cíle, ale ta realita, ta, která byla, byla prostě úplně jiná. No jasné, to určitě. Ta realita byla jinde prostě a... Kde jste našel takovou tu sílu, že nám to říká hodně lidí, že mělo velký cíle a velký sny, ale prostě nenašli tu odvahu se za nima vydat. Tak kde jste vzal v sobě vy tu sílu? To prostě udělat ten krok a jít na tu cestu. Já si myslím, že podstatné je to, aby človek troška išiel, nešiel stále s tým davom, ale aby išiel možno, že niekedy to svojou cestou, aj keď bude ťažšia. Aj keď bude tá cesta možno niekedy náročnejšia, možno nebudú také očakávania, alebo nesplnia sa tie očakávania, ktoré by sa mali splniť na začiatku, ale prejde čas možno, keď si povie človek, že tak toto bolo správne, toto bolo to, čo som chcel a to je asi to podstatné. A ako hovorím, tá cesta hľadania tých uliček a tých ciest vlastne v tom biznise je, myslím si, že úplne najpodstatnejšia. Užíváte si teďka to učení, sledovanie videí, no, presne, komunikácie s třeba s dodavateľom? Áno, áno, presne, presne. To je to vlastne, to sú všetko tie veci, že ono ako keby ten produkt bol taký komplexný, čo sa týka toho pohľadu na život, na tie veci, aké sú v tom, že vlastne človek nemôže ísť len jednou cestou, ale musí brať ten biznis úplne, úplne zo široka. A to je vlastne to podstatné asi na tom, že z každého rožku trošku, a presne ako ste spomínal raz, že sa to z takých malých vecí skladá, z milión malých vecí, vlastne sa vytvorí niečo komplexné a niečo... Bylo třeba v rámci té kampaně nebo vůbec v tom vašem životě, když probíhala ta kampaň, nějaký moment, kdy jste si řekl prostě teď jdu do toho a rozhodl se na 100%, že se tady na tohle vydáte? No těch momentů bylo viacej, by som povedal. Těch momentů bylo možno, že aj zklamanie, možno, že z jednej časti aj robiť niečo, čo nerobia všetci a prostě raz si povedať jednoho pekného dňa, že tak som to dokázal a jednoducho ja hovorím, že tá cesta, ktorou človek ide, myslím si, že dôležitejšia ako ten možno, že samotný produkt, aj keď to bude troška znieť divne, ale ten proces je, myslím si, že dôležitejší ako ten samotný výsledok a ten cieľ, kde sa človek dostane. Tak môže každý na to nejak inak akože mať pohľad svoj. Ale tak myslím si, že každú chvíľu a každý okamih si treba užívať naplno a nie je to len o tom konci tej cesty, ale je to predsa len o tej ceste ako takej celej. A splnilo to vaše očekávání? Teďka proste začal ste budovať vlastný biznis, vlastní značku, začal ste rozjíždět něco svýho a myslel ste si, že to třeba bude jednodušší, že to třeba bude rychleji, že to bude stát méně peněz, anebo proste je to takový, jaký ste to očekával? Tak človek... Je to tak myslím si, že dosť jednoducho vysvetlené v tých videách. Možno, že niekedy to človek musí brať troška v globále, troška z takej perspektívy trocha väčšej. Ale ja si myslím, že to splňuje zatiaľ moje požiadavky a... Nebyla chvíľa, že kdybyste toho třeba litoval, že ste sa do toho kurzu zapsal to myslím, a ten biznis nastavil? To myslím, že nie. A myslíte, že toho někdy budete v životě litovat? Že si třeba za rok řeknete, proč jsem se do toho přišel? Myslím, že nie. Akože stále tam vidím potenciál. Ja hovorím, seba zdokonalovanie je najväčšia investícia. To myslím si, že veľa ľudí mi to potvrdí. A to je ten, že vlastne človek má v tom biznise, že sa, dá sa povedať, keď to tak prakticky môžem zobrať, že sa naučí troška spoznať sám seba, naučí sa angličtinu viacej, zdokonalí sa viacej, má tam
akože viacej takých vecí je tam pokope, ako keby. Ono to není len, že človek ide teraz za nejakým biznisom, za nejakými peniazmi. Myslím si, že není dobre, keby človek videl stále len tie peniaze, to ako by bola, myslím si, že hlúposť. Ale vidieť ten rast, svoj rast a taký svoj, vážiť si sám seba a robiť niečo pre seba, to je, myslím si, že viacej ako celá investícia, celé peniaze okolo toho, s čím vlastne vyjde a čo si bude človek stále držať v sebe a čo bude mať v sebe, rozvíjať v sebe, takže